podpredseda vlády o spolupráci samosprávy a súkromného investora. Problémová križovatka na Ťažovskej. Pospíme si o hodinu dlhšie. Dobrý večer, Znielka ohlásila piatkové správy Bardejovskej televízie. Príjemné sledovanie. V piatok 20. októbra dopoludnia sa na Mestskom úrade zišli zástupcovia vlády Slovenskej republiky, Bardejovskej samosprávy a predstavitelia nemeckej v Bardejove už etablovanej spoločnosti Kamax, aby absolvovali prvé zo série rokovaní o možnej štátnej podpore pri rozširovaní svojho pôsobenia tejto strojárskej spoločnosti. Spoločnosť Kamax má v úmysle investovať do nových budov a sofistikovaných technológií 45 až 50 miliónov eur v priebehu najbližších 8 rokov a vytvoriť za to isté obdobie 125 až 130 nových a pomerne solídne zaplatených pracovných miest. Tento projekt je rozdelený na dve etapy do roku 2022 a do roku 2025 a mal by zahŕňať výstavbu dvoch hál, v ktorých by prebiehalo lisovanie hotových výrobkov, kalenie i povrchové úpravy, tzv. Povlakovanie. Súčinnosť samosprávy a súkromného investora je pri takýchto investíciách kľúčová. Toto konštatovanie nám v rozhovore po rokovaní potvrdil aj podpredseda vlády pre investície a informatizáciu Peter Pellegrini. Investor musí cítiť, že sa mu dostane toho najlepšieho servisu, že ho tu nikto nebude popoťahovať, že ho tu nikto nebude predlžovať umelo termíny, že bude nejakým spôsobom podmieňovať svoje rozhodnutia niečím, čo sa častokrát v mnohých regiónoch deje a investor potom stade radšej odíde. Čiže samospráva hrá kľúčovú úlohu a aj pri tejto investícii, v prípade, že sa Kamax rozhodne pokračovať, bude hlavnú úlohu hrať pán primátor mesta, poslanci, ak bude treba niečo rozhodnúť, no a potom samotný úrad mestský, ktorý bude vydávať cez stavebný úrad stavebné povolenia a rôzne iné dokumenty. Držím Bardejovu veľmi palce. Bodaj by aj iné mestá mali také vedenie, ako má Bardejov. A dúfam, že sa nám spoločne podarí priniesť nové pracovné miesta, nové investície, nielen sem, ale do celej väčšej oblasti východného Slovenska, lebo aj východné Slovensko si zaslúži, aby kvalita života bola taká istá, ako je v Trnave alebo v Nitre. Do redakcie nám napísala diváčka, ktorú trápi problémová križovatka na Ťačovskej ulici. Viac v nasledujúcom príspevku. Mail prišiel v takomto znení. Prosím vás, zaraďte do vysielania reportáž o križovatke pri poliklinike Tetria, kde arogantní, drzí vodiči, ktorí smerujú napríklad z nemocnice smerom k Cintorínu, znemožňujú prístup k vežiaku K12 na Ťačovskej ulici číslo 7. Majú ešte aj blbé reči. Vodiči nechápu tej križovatke. Tak sme sa boli na túto križovatku pozrieť. Podobné problémy, ako opisuje diváčka, pociťuje aj jeden zo susedov z obytného domu K12. Keď idem stamaďal a on ide stáďal, teraz vidíte tu auto, on by mi dal mať prednosť, lebo ja som na hlavnej. Lenže už keď vejdem tu, už musím ja ho pustiť. Toto isté je zo spodu. Ideš zo spodu, hej, ja som na hlavnej, stojím, ale on ma nepúšťa, on ide rovno. Pokúsime sa teda problém analyzovať. O stanovisko sme požiadali dopravný inšpektorát okresného riaditeľstva policajného zboru v Bardejove. Kompletnú reportáž vám prinesieme v utorkových správach na budúci týždeň. Možno práve vaše dieťa malo pri narodení čistú a hladkú pokožku. Ale sú deti, ktoré sa narodia s červenými fliačikmi na rôznych častiach tela. Ide o hemangiómy. A o tomto detskom prevažne kožnom nezhubnom nádore sme hovorili vo včerajšom vysielaní v rámci našej publicistiky s odborníčkami. Podstatný je fakt, že s účinnejšou liečbou hemangiómu začali aj v Bardejovskej nemocnici. Od roku 2016 spomínanú liečbu aplikujeme aj v Bardejove. Na túto liečbu deti s hemangiómom indikujú dermatovenerológovia a odosielajú ich k nám na detské oddelenie. Čo je to teda ten hemangióm? Hemangióm je najčastejší detský nádor. Je to benigný, čiže nezhubný nádor.
vzniká približne u 4-10% detí. Zaujímavosťou je, že hemangióm sa najčastejšie vyskytuje u dievčatiek a tento zvlášť kožný detský nádor vzniká v prvých týždňoch života. Vzniknú ako taká malá červená rýchlo rastúca jahôdka, ktorá môže dosiahnuť veľkosť iba niekoľko centimetrov alebo milimetrov. Ale niektoré sú oveľa viac agresívnejšie, rastú rýchlo alebo sa nachádzajú na miestach, ktoré by nám mohli ohroziť či už funkčnosť toho dieťatka, napríklad pri ústach, mali by problém pri dojčení alebo pri nožteku, pri dýchaní. Zvyčajne však hemangiómy nespôsobujú žiadne ťažkosti. Je to len kozmetický problém, preto sa u väčšiny detí hemangiómy neliečia, okrem takých útvarov, ktoré v krátkom čase menia veľkosť. Aj preto je potrebné v prvom rade kontaktovať detského pediatra a ten potom odporúči odborníka na dermatovenerológiu. Ja to musím ohodnotiť, či spĺňa kritériá indikačné na tento liek, lebo ako som už povedala, nie všetky maličké hemangiómy sa musia liečiť. Tento liek, ako uvádza Mária Medrická, je účinný a bezpečný. V čom teda spočíva tá konkrétna liečba a možno ako dlho trvá? Túto liečbu začíname, alebo teda ordinujeme deťom, ktoré k nám prídu z kožnej ambulancie. Prvá fáza nastavenia prebieha na lôžku detského oddelenia v priebehu 24 hodín, kedy dieťa dostane 3 dávky uvedeného lieku, minimálne dávky. Ak po tejto minimálnej dávke nie sú nejaké nežiaduce účinky alebo nie sú nejaké komplikácie, túto liečbu dieťa užíva týždeň v domácich podmienkach a po týždni sa k nám vracia a dvíhame ju opäť na nejakú vyššiu dávku. Aj na tej druhej vyššej dávke to dieťa odsledujeme a ak ani teraz nie sú problémy, tak túto dávku užíva ďalší týždeň a na tú finálnu, definitívnu dávku sa dostávame vlastne po 3 týždňoch, kedy ak ten liek aj na tej definitívnej dávke je bezpečný pre dané dieťa, užíva tento liek pol roka. Uvedená liečba hemangiómov je liečba prvej voľby od roku 2015. Liek s účinnou látkou je známy už 60 rokov a pôvodne bol určený na liečbu pre pacientov s kardiovaskulárnym ochorením, vysokým krvným tlakom, s poruchami srdcového rytmu. Na jej efekt sa prišlo úplne náhodou. Keď sa aplikovala deťom s doslova obrovskými hemangiómami, ktoré spôsobovali aj obehové ťažkosti. Práve kvôli týmto obehovým ťažkostiam sa tento liek ordinoval a zistilo sa, že po veľmi krátkej dobe došlo k zblednutiu toho hemangiómu, postupne k zmenšovaniu, k zastaveniu rastu a v priebehu niekoľkých mesiacov v niektorých prípadoch tento útvar na koži úplne vymiznul. Prvé detičky sú úspešne vyliečené a to je dobrý signál aj pre samotných lekárov. A ešte podstatná informácia pre rodičov. Táto liečba je kompletne hradená zo zdravotného poistenia. Minulý štvrtok hostila Galéria Hornošerského osvetového strediska ďalšieho hostia vo svojom pravidelnom diskusnom programe. Pozvanie tentoraz prijal Anton Frič, ktorý porozprával o svojich skúsenostiach z pobytu v Iraku. Témou boli utečenci. Naposledy sa o tejto téme diskutovalo s kňazom Martinom Uhaľom v novembri minulého roka. Ten hovoril o migrácii v duchu kresťanskej benevolencie. S iným názorom prišiel do diskusie Anton Frič. Ten strávil v Iraku niekoľko rokov. V Iraku sa žilo veľmi dobre svojho času. Mali zadarmo elektriku, mali zadarmo vodu. Chlap zarobil toľko, že uživil celú rodinu, aj svojich starých rodičov, postavil si dom, deti mohli študovať a nebol problém. Pre nich sme veľmi chudobná krajina, aj keď tu prišli. Som presvedčený, že keby v 2003 roku Američania do Iraku neprišli, tak tá krajina by teraz fungovala relatívne dobre. Podľa Antona Friča je imigrácia niečo, čomu sa určite nevyhneme. Treba si preto nastaviť prísne parametre. Najlepšie vraj podľa kanadského modelu. Keď sa chcete dostať do Kanady, tak sa musíte prihlásiť cez ambasádu. Musíte splniť nejaké kritériá, ktoré tam oni majú. Či už vzdelanostné, jazykové, vekové a podobne. A oni sa potom na základe toho, čo im vy vyplníte, alebo aké dáta im vy dáte, rozhodnú, že či vám umožnia imigrovať alebo nie. Máme kopec profesí, ktoré Slováci nechcú robiť, alebo ich robia v Nemecku. Čiže my môžeme práve takýchto ľudí si vyberať a podľa toho môžeme stanovať podmienky na tú migráciu. A čo pri neriadenej migrácii? No tak tam je strašne veľa rizik. Neviete, kto vám do krajiny príde, aj kto to je, čo to je, čo predtým robil. Neviete o ňom nič, neviete aj nič o jeho vzdelaní. Väčšinou sú to nevzdelaní ľudia, ktorých
chcú žiť, aj počuli, že v Európe sa dobre žije, no tak čakajú, že im dáte dom, dáte im kopec peňazí a oni si tu budú žiť, jak si žili tam doma. V okresnej knižnici Davida Gudgesela sa pravidelne koná viacero kultúrnych podujatí. Obľúbené a navštevované sú odborné literárne semináre. Na jeden z nich sme zavítali včera podvečer. Hovorilo sa o nevšednom živote a tvorbe Terézie Vancovej. Patrila do slovenského realizmu. O Vancovej sa dlhé roky mlčalo a nevedela som v podstate prečo. Som sa pustila takého hlbšieho štúdia a ukázalo sa, že Vancová bola veľmi múdra autorka, veľmi múdra spisovateľka. Vancová bola prínosom pre literatúru aj spoločnosť. Mnoho času venovala ženám, ktoré sa napokon stali aj jej tematikou. Ako prvá priniesla v podstate eros, respektíve erotiku, ako manželské nevery, sklamania. Vancová sa veľmi venovala slovenskej žene. Čiže ona, keď bola farárka napríklad, alebo respektíve bola ženou farára evangelického v Lomničke, tak napríklad ona chodívala medzi slovenské ženy, kde učila ich váriť, hospodáriť a hlavne vzdielať. Seminár viedli Janka Lešková, Oliver Zajac a Marta Bušíková. Jednotlivé prednášky boli popredkávané vstupmi študentov z gymnaziálneho krúžku Galatea. Ako 10-ročné dievčatko ma nezaujímalo to jeho botanizovanie. Neraz sa mi takto prihovoril. Cítiš tú vôňu, Tereza? Už sme blízko. Čo skoro sa nám ukáže ten zázračný kvet? A kde v knižnici hľadať Teréziu Vancovú? V našej knižnici určite na oddelení beletrii, keďže písala romány, novely a poviedky. Jej prvý slovenský román bola Sirota Podhradských a ona napríklad mala aj román napríklad Kliadba a v tomto románe priniesla prvky hororu a prvky detektívky, takže si myslím, že pozoruhodná osobnosť. A teraz nasleduje prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. V utorok sa na mimoriadnom rokovaní zišli poslanci mestského parlamentu. V rámci programu schválili nájmy nehnuteľného majetku mesta i nakladania s mestským majetkom. Dve zmeny všeobecne záväzných nariadení týkajúce sa miestnych daní a poplatkov. Schválili i šiestu zmenu mestského programového rozpočtu. V širšej rozprave sa venovali investičným zámerom mesta, konkrétne prestavbe a rekonštrukcii objektov bývalej krajinskej nemocnice psychiatrie. Poslanci v závere schválili ukončenie členstva v združení Karpatský euroregión. V nedeľu sa v priestoroch Starej synagógy uskutočnilo ojedinelé podujatie aj v rámci Slovenska, kajúcna trizna za vojnové obete bardiovských Židov a ďalšie milióny nevinných ľudí. Táto kajúcna trizna mala predovšetkým duchovný rozmer. Zúčastnili sa jej predstavitelia kresťanských cirkví na území mesta, primátor Boris Hanuščak, liberálny rabín Miša Kapustin, členovia židovskej náboženskej obce z Košíc a domáci Bardiovčania. Kajúcna trizna, ktorú pripravilo spoločenstvo kresťanov v Bardiove, sa konala s cieľom vyjadriť ľútosť nad skutkami neprávosti voči Židom, ktoré sa aj v Bardiove počas vojny odohrali. V jej závere predniesol požehnanie nad mestom a jeho obyvateľmi liberálny rabín Miša Kapustin a symbolické zasadenie olivy predstaviteľmi cirkvi a mesta bolo znakom zmierenia i nového začiatku v živote a vo vzťahoch. V uplynulý piatok sa uskutočnilo vyhodnotenie programu Čistý Bardejov. 13. ročník opäť ocenil vkusné stavby. Na vyhodnotení sa odovzdali 3 ocenenia v kategórii Rodinné domy a bytové domy. V kategórii Organizácie sa umiestnil na 3. mieste okresný súd na Partizánskej ulici, 2. miesto získala budova K8 na Kellerovej ulici a prvenstvo si odniesol sociálny dom Antik na sídlisku Družba. Bodliak mesta tentoraz získal objekt bývalej predajne bicyklov na Radničnom námestí. Už tento víkend nás čaká zmena času z letného na zimný. V nedeľu 29. októbra o 3. hodine ráno stredoeurópskeho letného času nastane posun času dozadu na 2. hodinu stredoeurópskeho času. Zo soboty na nedeľu si teda pospíme o hodinu dlhšie. Scénar dnešných správ sa naplnil. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám príjemný posledný októbrový víkend. Dovidenia.